Do čoho investovať? Prehľad možností a výhody investície do nehnuteľností. Trhy sú neustále v pohybe a úrokové sadzby sa menia. A tak sa investori pýtajú, kam najlepšie uložiť svoje financie tak, aby boli bezpečne zhodnotené? Na trhu existuje mnoho možností, ale jedna z nich vyniká svojou stabilitou a dlhodobým rastom. Investície do nehnuteľností. Poďme sa spoločne pozrieť, aké možnosti investovania sú dnes k dispozícii a prečo sú nehnuteľnosti skvelou voľbou pre dlhodobých investorov. Akcie a dlhopisy, neistota a volatilita trhov. Investície do akcií a dlhopisov patria k obľúbeným predovšetkým pre ich potenciál vysokých výnosov. Napriek tomu s nimi prichádza aj vysoká volatilita. Trhy môžu rýchlo rásť, ale rovnako aj rýchlo padať. Investori, ktorí preferujú stabilitu, môžu byť týmto neustálym pohybom nervózni. Zlato a komodity. Bezpečný prístav, ale bez pravidelných výnosov. Zlato a ďalšie komodity sú často považované za bezpečný prístav v dobe neistoty. Aj keď ich hodnota môže rásť, neposkytujú pravidelné výnosy, ako napríklad dividendy či nájomné z nehnuteľností. Investícia do komodít je tiež skôr uchovávateľom hodnoty než aktívom, ktoré prináša pravidelný príjem. Nehnuteľnosti. Stabilný a dlhodobý rast hodnoty. Investícia do nehnuteľností je osvedčenou cestou, ako kombinovať stabilný rast hodnoty a pravidelný pasívny príjem. Nehnuteľnosti sú nielen hmatateľným aktívom, ktoré si uchováva hodnotu v čase, ale ponúkajú aj možnosť pravidelného príjmu formou nájmu. V období, kedy inflácia znehodnocuje peniaze uložené na sporiacich účtoch, môžu nehnuteľnosti predstavovať bezpečný prístav pre vaše financie. Do fascinujúceho sveta nehnuteľností sa nechajte vtiahnuť aj prostredníctvom nášho československého nemovitostního podcastu, kde vedeme přirozené a lidské rozhovory s předními odborníky v této oblasti, jako jsou developeři, majitele nemovitostních skupin, odborníci na financování nemovitostí, designéři a nebo například privátní bankéři. Prečo zvoliť nehnuteľnosti? Pasívny príjem z nájmov. Nehnuteľnosti môžu generovať stabilný príjem každý mesiac, čo je atraktívne hlavne pre tých, ktorí hľadajú istotu. Dlhodobý rast hodnoty. Historicky sa hodnota nehnuteľností zvyšuje, čo znamená, že investícia má veľký potenciál zhodnotiť sa v priebehu rokov. Daňové výhody. V niektorých prípadoch môžu investori ťažiť z daňových úľav, ktoré investovanie do nehnuteľností prináša. Zaistenie sa proti inflácii. Hodnota nehnuteľností zvyčajne rastie spolu s infláciou, čo z nich činí atraktívnu možnosť pre tých, ktorí sa chcú chrániť proti znehodnoteniu peňazí. Prečo investovať s nami? Naša skupina vám ponúka jedinečnú príležitosť vstúpiť na trh nehnuteľností s minimálnym rizikom a maximálnou podporou. Naši experti majú roky skúseností a sú pripravení vám poradiť, ako čo najlepšie zhodnotiť vaše financie. Pomôžeme vám vybrať správnu nehnuteľnosť, vyjednať výhodné podmienky a zaistiť dlhodobý pasívny príjem. Začnite investovať ešte dnes. Pokiaľ chcete svoje financie zhodnotiť bezpečne a dlhodobo, nehnuteľnosti sú tou správnou cestou. S našou skupinou máte príležitosť investovať do lukratívnych nehnuteľností, ktoré vám prinesú istý pravidelný príjem a rast hodnoty. Pre ďalšie novinky zo sveta nehnuteľností a investícií nás nezabudnite sledovať na všetkých vašich obľúbených streamovacích platformách. VIV Group je československá nehnuteľnostná skupina, ktorá prináša morálnu hodnotu na trh s nehnuteľnosťami. Pokiaľ chcete o nás zistiť viac, navštívte náš web www.vivgroup.cz.